Можете есть. Ten ochrankár je problém. Je to fúzatého človek. Rozumiem. Ten novinár je tiež problém. Preto sme tu. Nalej si. V poriadku, priveď ho. Koho? Vyžvádera. Aj ten je fúzatého. V tomto prípade je to jedno. Môžete ísť. Myslel som, že to chlapca poslal fúzaty. Fúzaty skončil. Odteraz je vašou šéfkou pani ministerka. Dôkazy proti vám sú také silné, že by vás žiaden sudca nepustil. Mne sa to podarilo. Dokážem vám pomôcť, ak budete chcieť. Čo mám robiť? Potrebujeme niekoho upratať. Koho? Novinára. Musí zmiznúť bez stopy. Páni vám pomôžu s priebehom akcie. Musí to byť čistá práca bez svedkov. Neboj sa. Rád je profík. Pre istotu si overči pochopil, čo to znamená bez svedkov.